Ahoj, volám sa Viera, pochádzam z kresťanskej rodiny. Vždy som sa snažila prežívať vieru aj ako osobný vzťah s Bohom, ale keď nastalo v mojom živote veľké sklamanie, keď zomrel oco, vtedy som zažila také sklamanie, bola som sklamaná z Boha, že sa nestal nejaký zázrak, že nebol uzdravený. A vtedy vlastne som začala sa tak vzdialovať od Boha, pričom som si to ani neuvedomovala, ale už pre mňa Boh nebol tým osobným, tým najbližším, tou najbližšou bytosťou, tou najbližšou osobou. A stále som sa viacej a viacej spoliehala skôr na ľudí, na párty, na partie. Už som nehľadala pomoc u Boha. No počasie som si uvedomila, že som sa od Boha vzdialila a chcela som opäť obnoviť môj osobný vzťah s Bohom, opäť vlastne oživiť moju vieru. A tak som túžila spoznať nových ľudí, ktorí prežívajú živý vzťah s Bohom, ktorí naživo prežívajú svoju vieru. Vtedy som objavila Godzone, šla som na jednu akciu a tam som naozaj prežila to, čo som hľadala, to, čo som vtedy potrebovala, také znovu oživenie, návrat k Bohu. Opäť som pocítila, aký je Boh skutočne naozaj dobrý. Stretla som tam ľudí, ktorí svoju vieru prežívali na život a radosť zo vzťahu s Bohom, radosť z ich viery, z toho, aký je Boh úžasný. Vtedy som počas tých chvál zažila taký Boží dotyk Božích lásky, také opätovné objatie, ako keby som sa vrátila opäť do otcovho náručia. A skutočne tá radosť, ktorú som tam načerpala, to znovu oživenie viery, vo mne ostalo, aj keď som sa vrátila domu. Už som tedy nedokázala žiť tak ako predtým, ale už som opäť vedela, že Boh je dobrý a že sa môžem na ňoho v každej chvíli spoľahnúť.